Máme pocit, že život máme pod kontrolou a sme šťastní, môže sa stať niečo, čo nás zasiahne ako blesk. Pani Izabela prežívala krásne chvíle, ktoré sa zmenili na zlý sen. Mala život ako z rozprávky. Dve zdravé deti, milujúceho manžela a prácu, na ktorú bola hrdá. Osud jej však pripravil kruté prekvapenie – rakovinu štítnej žľazy. Viete si predstaviť, aký to bol pre mňa šok. Museli mi odstrániť štítnu žľazu, pretože tam bol ten nádor. A to bolo niečo proste, to bolo niečo strašné. Odmietala som proste nehať všetko tú krásnu rodinu, manžela, detí, tú krásnu prácu zaujímavú. Jednoducho som sa chcela silou mocou vrátiť späť. Vedela som, že nezomriem. Takú istotu som dostala, že nezomriem. Ja neviem ani, čo mi dalo silu, že som to proste prekonala. A neviem, či to bolo nejaké vnuknutie alebo čo, ale si predstavte, že vtedy som ja pochopila, že asi nejaká vyššia inteligencia existuje, že Boh asi existuje a že nie som sama, že niekoho mám, kto mi v tom pomôže. A vtedy som začala veriť v Boha. Hovorí sa, že viera vzniká vlastne zo strachu pred smrťou. Možno. Ja netvrdím, že to nebol u mňa strach zo smrti. Ale na každý pád som strašne šťastná, že som tú vieru v sebe našla, že tie barličky mám. Ešte aj teraz mám husiu kožu, keď vám o tom hovorím. Keď sa už zdalo, že Izabele sa vracia život do starých koľají, stala sa nečakaná nehoda. Na bicykli ju zrazilo auto. To bolo pre mňa najhoršie obdobie. To, keď som si predstavila, že ja som invalid. Ja som neplatný člen spoločnosti. Mne to pripadalo, že som zlyhala na celej čiare a že vlastne ako keby som ani nemala žiadnu hodnotu. Veľmi ťažké, to bolo skutočne veľmi ťažké obdobie. Zvládla som, tu som, okrem toho, že ten krk je trošku taký strpnutý, že tá C7 stavec sa zle zrástol. Nie sa vrátiť späť do tej práce. Bola som nešťastná z toho. Nevedela som si to vysvetliť, že prečo sa toto zrovna mne muselo stať. Izabela sa jedného dňa dostala k čínskej veštbe, ktorá jej potvrdila obe nešťastia. Dva obrovské otrasy, ktoré otrasú nielen mňou, ale otrasú celým mojim okolím na 100 míl. No a prišla tretia lekcia od života, to bolo dosť nedávno, to bolo pred 2 rokmi. Som ochorela dosť vážne na kolitídu, čo je taká dosť nepríjemná choroba, ulcerózna kolitída, že máte vlastne na črevách máte vredy. Stále som neprišla na to vlastne, čo bola príčina tej choroby, prečo to prišlo. Dobre, bol to určite ten stres, ale prečo niekto podľahne stresu a niekto nepodľahne stresu? Prečo ja som zrovna podľahla tomu stresu? Náhodou som sa dostala ku knihám pána doktora Dálkeho, ktorý hovorí veľmi krásne, že nie je zmyslom chorobu liečiť, ale pochopiť ju. Lebo možno, že ju krátkodobo vyliečite nejakou super terapiou alebo zdravou stravou, ale keď tá príčina je vo vás nejaké zlé emócie trebárs, tak tá choroba sa stejne vráti. Že vďaka tej literatúre, ktorú vidíte, hodne kníh mám z tejto tematiky a strašne ma zaujíma táto téma, tak mám dojem, že sa mi úžasne rozšíril obzor. A ukázalo sa, že to bolo dobrodenie pre mňa, pretože mi to otvorilo viac menej oči a ukázalo mi, ako nežiť. Milé dámy, keď vám vaša polovička povie,